Sme na prvom podniku Rally Ľubotice. Berieme to ako test pred majstrovstvami Slovenska. Bude to veľmi náročné. Dneska nás čaká okruh. Uvidíme, ako nám to pôjde. Chceme sa hlavne rozjazdiť, berieme to naozaj ako test. Samozrejme, že trošku budeme pozerať aj na výsledok, ale pre nás je priorita žiť sa s autom po dlhej zimnej pauze a dojsť do cieľa. Včera mestský okruh, veľmi dobrá divácka kulisa, naozaj strašne veľa divákov bolo na trati. Ten sme plynulo prešli včera a momentálne teraz po prvej cemiate je to veľmi náročná rýchlostka. Hlavný cieľ je dojsť do cieľa, berieme to ako otestovať auto, žiť sa s autom po dlhej zimnej pauze, takže na výsledok až tak nepozeráme, ale samozrejme chceme byť čo najrýchlejší. Sme v cieli Rally Ľubotice, tak ako som predpokladal včera, tá cemiata bola veľmi náročná, rýchlostka. No ako test to nakoniec vypálilo celkom dobre, menili sme nastavenia každou rýchlosťou, keďže po každej rýchlostke bol servis. Skúšali sme rôzne typy, hlavne na podvozku. Pomohlo to, si myslím, lebo aj pocit som mal z auta lepší, aj časy boli lepšie stále. Takže nakoniec sme celí živí, zdraví, cieli s autom celým, takže môžeme ísť nakopnutým pádom a to bola pre nás priorita, aby sme došli do cieľa a všetko v poriadku bolo. Pravdepodobne druhé miesto v triede za Andrejom Šandrejom, takže celkom aj výsledok nakoniec ešte pozitívny. Kamil Švec a Erik Švec, tým Aries Racing, Peugeot 208 Rally 4, štvrté miesto absolútne, pohár organizátora 4, druhé miesto a pohár organizátora absolútne poradie, tretie miesto. Gratulujeme, zatlieskajeme spolu Kamilovi Švecovi, Erikovi Švecovi, Aries Racing Team.